Takže čaute ľudia, moje meno je Mima a ja som sa rozhodla, že budem točiť videá na YouTube, pretože ma baví ich pozerať a chcela by som vyskúšať, aké to je ich točiť, takže poďme na to. Ako prvé video som si pre vás vybrala nejaké fakty o mne, pretože to je podľa mňa najlepšie video na začiatie, aby ste ma trochu spoznali, keďže o mne zatiaľ nič neviete. Takže prvý fakt o mne je, že mám 15 rokov, a celým menom sa volám Miroslava a chodím na gymnázium, jazykové gymnázium, kde je celkom fajn. No, ďalší fakt je, že zbožňujem maľovanie sa, zbožňujem všetky tieto veci a proste rada strávim nad tým aj kopec času a nie je mi to ľúto, pretože ma to baví. Lenže potom večer, keď už to mám dávať za seba dole, to ma nebaví. Takže ďalší fakt je, že som veľmi pohodlná a niekedy mama mi musí hovoriť viackrát tú istú vec, aby som to urobila, pretože ja na to zabudnem, alebo sa mi nechce, alebo čo ja viem čo, takže je to so mnou ťažké. Ďalší fakt je, že som bordelár celkom. To je pravda, pretože ja nepotrebujem si na to, aby bolo úplne čisto všade a ako nevadí mi, keď je trochu, ako zase nie som taká, že chodím týždeň po starom oblečení, ale proste nepotrpím si tak veľmi na to, aby bol stále bez jednej špinky všetko. Ďalší fakt je, že nie je mäso, teda jem, ale len kuracie. Iné mäso nie jem, kuracie, rezne, kuracie, hocičo, pečené kurča. To je pre mňa, keď mi to dáte, budem vás milovať. Ale inak ryby ani iné mäso, nechutí mi to, takže to nie jem. Sice moja mama nie je veľmi rada, že to nie jem, ale čaus. Ďalší fakt je, že milujem cudzie jazyky. Angličtinu mám zo všetkých jazykov najradšej, tej sa venujem veľmi, pozerám filmy po anglicky a podobne. Potom sa učím ruštinu, ktorú som sa začala učiť len tento rok, čo nie je ešte krátko, ale dúfam, že čoskoro budem vedieť viac a teším sa z toho, že sa ju učím. Ďalej sa učím aj nemčinu. Tu nemám až tak veľmi rada, ale učím sa ju, pretože viem, že ju budem v živote potrebovať, takže ju chcem vedieť. Ďalej, taká zlá vec na mne je, že veľa času trávim na mobile, čo nie je veľmi dobré, ale tak zase namiesto toho, aby som pozerala televíziu, tak ja si zoberiem mobil a pozerám videá na YouTube. A tam si môžem vybrať, čo ma baví a nie to, čo mi naservíruje televízia. Takže, alebo pozerám si nejaké novinky na Snapchate, na Instagrame, na Twitteri, na Facebooku, kde ma mimochodom všade môžete follownúť alebo si ma pridať. A všetky tieto sociálne médiá vám dám do komentára, do popisku dole. Takže si ma môžete pridať. Ďalej je fakt do mne, že rada čítam knihy a baví ma to čítať, ale nečítam ich toľko, koľko by som chcela. Čiže nevždy sa neviem k tomu dostať a nemám na to čas napríklad. Ale radšej mám staré knihy, pretože tieto nové pre mňa nie sú zaujímavé a všetky sú na jedno kopyto. Ďalší fakt o mne je, že mám blog, kde prezentujem seba a svoje pocity a to, čo cítim, to, čo vidím, to, čo ma napadne a všetko. Takže bola by som rada, keby ste sa na neho pozreli. Volá sa stillthinkingoutloud.blogspot.com/sk. Takže bola by som rada, keby ste sa tam pozreli a ma tam sledovali a povedali mi váš názor na ten blog.
Ďalej, keby som si mohla vybrať jednu vec, ktorú by som mohla nosiť celý život, boli by to modré rifle, pretože bez tých si predstaviť život nemôžem, to sú moje obľúbené a najpohodlnejšie mi je práve v nich, nie v žiadnych teplákoch. Takže v škole ma okrem cudzích jazykov nebaví nič okrem dejepisu. Len dejepis a cudzie jazyky, vážne. To je všetko, čo mňa v tej škole baví. Tak neviem, inklinujem k tým vedám, alebo čo ja viem čo. Proste to nie je nič pre mňa. Ďalší fakt je, že mám rada spoločnosť, som spoločenský typ a nemám rada samotu, pretože ja neviem, radšej som medzi ľuďmi, s kamarátmi niekde vonku, niekde sedíme, alebo oslava, alebo hocičo, no nechcem byť sama, pretože samota je zlá. Ďalší fakt je, že sa bojím tmy. Keď som bola malá, nebolo to tak, ale teraz som sa ich začala báť a neviem prečo, asi to bude tým, že čo sa môže v tej tme stáť a keď som sama v tme, tak to je najhoršia vec na svete. Takže keď chodím v tme, tak len s nejakou grupou ľudí. Alebo nejdem von vôbec. A posledný fakt je, že mám starších súrodencov dvoch. Mám brata a sestru, ktorých mám rada veľmi. Takže toto je všetko k tomuto videu. Som veľmi vďačná, ďakujem vám za to, že ste si pozreli toto video, ak ste si ho dopozerali až do konca, aj keď ma nemáte radi možno, ale ďakujem vám za to. A rada by som vedela, aké videá by ste odo mňa chceli vidieť do budúcna. Môžete to napísať dole do komentárov, ja si to určite každý jeden komentár prečítam a odpíšem vám na neho. Takže ďakujem za to. A keď sa vám video páčilo, dajte like. A keď sa vám video nepáčilo, dajte like aj tak. Lúči sa s vami Mima. Čaute.